Dúfam, že ste prvú adventnú nedeľu strávili v príjemnej rodinnej atmosfére. Dobrý večer, vítajte pri aktuálnej predpovedi. Oproti včerajšiemu dňu nedošlo k výraznejšej zmene v rozložení atmosférických útvarov. V západnej časti Stredomoria sa nachádza tlaková níž so stredom nad Malorkou a nad Ruskom sa naďalej nachádza tlaková výš. Ďalšia, menej výrazná tlaková níž ovplyvňuje počasie nad Čiernym morom. No a stred tlakovej níže z západného Stredomoria sa bude zajtra presúvať nad severné Taliansko, a to aj s výraznou oblačnosťou a v sprievode zrážok. A čiastočne sa to bude týkať aj nášho územia. Výrazné zrážky sa totiž očakávajú hlavne na severe Talianska, na južných svahoch Alp, ale aj nad Balkánom, a ich severný okraj bude zasahovať nad Maďarsko a takisto aj k nám na juh Slovenska. Opäť bude teda juhozápad zajtra daždivejší ako zvyšok Slovenska. Čo sa týka teplôt, tak už viac ako pred týždňom sa Slovensko dostalo do teplotného pásma od 0 do plus 5 stupňov. A ani zajtra sa to nezmení, stále zostávame v tomto rozmedzi, takže žiadne oteplenie, ale ani ochladenie sa neočakáva. Napriek tomu je v týchto dňoch východ o pár stupňov chladnejší, pretože tam ovplyvňuje viac počasie tlaková výš od severovýchodu. Naopak západ je prevažne pod vplyvom južného teplého a vlhkého prúdenia. No a vietor, ten do počasia v poslednej dobe veľmi nezasahuje. Aj zajtra bude fúkať prevažne od východu a zosilnie len trošku rýchlosťou maximálne do 25 km za hodinu. Doprava bude zajtra komplikovaná hlavne kvôli rannému pondelkovému zhonu, do ktorého môžu výrazne zasiahnuť hmly, mrznúce zrážky a tvorba poľadovice. Kolóny sa vedia tvoriť aj bez týchto vedľajších vplyvov počasia, takže zajtra ráno to môže byť najmä v hlavnom meste veľmi zaujímavé. Buďte preto na najvyš opatrní. Poďme sa teda na to pozrieť podrobnejšie, čo nás čaká v najbližších hodinách. V noci bude na východe zmenšená oblačnosť, tu teploty poklesnú na -2 až -7 stupňov. Na ostatnom území bude prevažne zamračené alebo hmlisto, pričom teploty do rána poklesnú na krajnom juhozápade na +2 stupne až 0, smerom na sever až do -8 stupňov. V skorých ranných hodinách sa začne od juhozápadu nasúvať oblačnosť, ktorej bude aj pršať, prípadne budú vypadávať zrážky zmiešané. Ako som už spomínala, pozor, je tu veľká pravdepodobnosť, že sa bude tvoriť poľadovica. Zajtrajší 1. decembrový deň, ktorý je z pohľadu meteorológie aj prvým zimným dňom, bude postupne na väčšine územia zamračený, pričom bude slabo pršať alebo sa vyskytne dážď so snehom. Naopak na severovýchode si ešte stihnete užiť aj slnečné lúče. Na západnom Slovensku bude od rána pribúdať oblačnosť v sprievode dažďa a dažďa so snehom. Denné teploty vystúpia na 1 až 3 stupne. Fúkať bude prevažne mierny východný vietor rýchlosťou do 20 km za hodinu. Na strednom Slovensku bude podobne, teda od juhu postupne zamračené. Cez deň sa táto oblačnosť rozšíri takmer na celé územie aj s dažďom alebo so zmiešanými zrážkami. Popoludní hranica sneženia poklesne zhruba na 700 metrov nadmorskej výšky. Denné teploty vystúpia zhruba na +1 stupeň, prípadne až na +2. Aj tu bude fúkať prevažne mierny východný vietor. Na východe bude zväčšená oblačnosť, pravdepodobne iba v južných okresoch. Na severovýchode bude najkrajšie a tu môžeme počítať aj s polojasnou až polooblačnou oblohou. Denné teploty vystúpia od 0 do +2 stupňov, no a fúkať bude takisto severovýchodný vietor do 20 km za hodinu. Aj na horách bude počas dňa pribúdať oblačnosť. Treba rátať aj so slabým snežením. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo +1 stupňa. Fúkať bude prevažne severovýchodný vietor na hrebeňoch hôr rýchlosťou do 25 km za hodinu. V útorok sa počasie na horách výraznejšie nezmení. Bude prevažne oblačno s ojedinelým slabým snežením. Biopredpoveď zostáva aj zajtra na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž, takže vplyv počasia bude mať na nás pomerne priaznivý vplyv, ale ak trpíte migrénami alebo pocitmi závratu, tak tie ani pri dvojke vylúčené nie sú. No a vo všeobecnosti sa budeme zajtra horšie cítiť na juhozápade, keďže tu budeme mať viac oblačnosti aj zrážok ako na ostatnom území. No a poďme sa pozrieť aj na ďalšie decembrové dni. Podľa predpovede bude prevládať skôr oblačné počasie aj so zrážkami, ktoré budú jednak vo forme dažďa, ale aj snehové, a to hlavne na severe územia. Vo štvrtok sa mierne vyčasí, ale bude treba počítať s rannými a predpoludnejšími hmlami. Nočné teploty poklesnú zhruba na +2 až -5 stupňov, pričom najchladnejšie bude na severovýchode Slovenska. Denné teploty budú v intervale zhruba od +1 do +5 stupňov.
Pozor, poľadovica bude hroziť aj v ďalších dňoch budúceho týždňa. Na záver sa pozrieme na počasie v Európe. V Madride bude zajtrajší deň už konečne bez zrážok, ale na teplote sa to zatiaľ neodrazí. Opäť tam bude okolo 16 stupňov. Krajšie už má byť aj na pobreží Španielska, ale predsa len ojedinelé prehánky alebo búrky nie sú vylúčené. Na pobreží bude od 17 do 20 stupňov. V Atenách sa počasie nezmení, takže má byť prevažne polooblačno a celkom teplo okolo 20 stupňov. No a príjemné počasie má byť aj v Turecku, kde má byť polojasnosť, teplotou okolo 19 až 21 stupňov. Na severe Európy pokračuje chladné počasie, niekde s hmlami, ale prevládať tam bude oblačnosť. Pravdepodobne však bez rážok, teploty sa pohybujú od 0 do plus 4 stupňov. V Paríži dnes sem tam vykúkalo slnko, ale zajtra už má byť oblačnejšie počasie, zrážky sa tam však neočakávajú, teplota sa vyšplhá maximálne na 8 stupňov. Na britských ostrovoch by mal byť zajtrajší deň opäť bez zrážok, budú tam však hmly, slnko vykúkne len výnimočne, ak sa tieto hmly rozplynú. V Londýne sa mierne ochladí na 10 stupňov, no a v Dubline bude podobne len o stupeň menej. V Karibiku žiadna zmena, takže prevládať bude polojasné alebo polooblačné počasie a znova sa budú v západnej časti vyskytovať prehánky alebo búrky častejšie ako vo východnej. Teplota vystúpi na 27 až 33 stupňov. Takto je z dnešnej predpovede počasia všetko. O 20:30 vysielame na Markíze výborný akčný thriller Non-stop. Ja vám želám ešte príjemný zvyšok prvého adventného večera a dovidenia.